A vítajte pri Minecraft Halloween špeciále. Takže ja som si to takto dal, napísal Halloween. Len toto je akože A, toto. Len proste, jak som to mal spraviť. A tuto lietadlo krásne. Je obrastené pavučinami. Môžem vám ich rovno ukázať. Toto si dám najprv dole z hlavy, lebo sa s tým nedá chodiť. Tú tekvicu. Čo? Toto dáme tam ešte. Tak. No. A idem vám ukázať to lietadlo, ako vyzerá. A tam idem vrchom. Iba si vlnu, aby som to hneď mohol zastaviť. Teraz zastavať, sorry. Tak. No, tu mám zombíka. Jedného. No, už asi všetci utekol, lebo tu som mal dvoch netopierov, asi troch kostlivcov a ešte jedného zombíka. A potom ešte jedného, takže asi tak nejak, asi 6 príšera. No, proste tak. No. Vlastne. Letím po. No. Teraz tuto tá slávna sopka. Tuto tie domy som trošku tak spravil lepšie. Toto. Toto. A to auto. Tram tadada. Som spravil takto. No. Dávam na to viac času si to pozrieť. Tak to vyzerá celé z vrchu. No. Tuto som zastavila akurát tie diery s tými tekvicami a tuto do domov som dával len pavučiny a hlavy na vrch domov už. No. Ešte tuto som si spravil, tuto takto. Tuto také menšie oné. Teraz vám idem ukázať toto. Všetci, ktorí hrávajú Minecraft a vedia, čo je toto, táto blbostička, táto tu, tak vedia, na čo mám toto. A tí, ktorí to nevedia, tak toto mám na to, lebo to je automat a vlastne to vlastne ako keby vyhodí také náboje, čo som tam dal do toho. Z gasta myslím náboje. Alebo tak nejak sa mi zdá, že sa to volá. Tak. No. Proste. Ide o to, aby som vám ukázal, ako vidíte, už to strieľa, lenže ja som si to takto blbo spravil, že to nepôjde vidieť. Takže si to spravím takto lepšie. Takto, takto. No. A vlastne toto dám. Ešte sem, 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 sem. Sem, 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 semka,
sem, sem, sem. Sem. A vám tu šlapajdu, aby sme to pekne videli, ako tam páli. Tak. Takže neviem, prečo to tam nepáli. Teď by to malo fungovať. Neskôr sa to nejak zle. Nie. Malo by to fungovať. Tak počkám si to chvíľu. Vidíte, vlastne takto si môžete spraviť hociaké dielo. Takže potrebujete na to len toto. No. Staviť trochu dlho. So what the hell? The sharpener pokazilo. Takže komu sa toto video páčilo, určite nezabudnite dať like. Komu sa nepáčilo, tak dislike. Ale prosím, dislike mi až tak nedávajte, lebo mám nejaké 4 lajky. A budem tam mať 4 lajky, 10 dislikeov. No. Proste keď budem mať 10 lajkov, tak by som chcel spraviť nič. Nehovorím naisto, že to nebude určite vlog alebo súrodenecký, tak to už nechám na vás vybrať. Alebo mi napíšte do komentárov, že či mám robiť len let's play alebo aj vlogy a také. A